Vážení hostia, vážená rodina Kretnerových, vážení kolegovci, dovolte, aby som oficiálne zahájil dnešný Gospel Cup, ktorý je založený a organizovaný na počesť našeho bývalého kolegu Števka Kretnera. Je to v podstate už 8. ročník. Posledný finálový zápas, v ktorom po druhom boji, ale s jasným výsledkom poráža inšpektorov z Českej republiky. Sme šťastní, sme rádi, že tento rok to vyšlo. Je to doma, je to u nás, je to tu.